Andersenom je rozprávková noc pre deti, ktorú organizujú knižnice, ale aj iné kolektívy po Slovensku, Česku a iných krajinách. Tento rok bolo už 20. výročie Noci s Andersenom. Naša knižnica tento večer zasvietila najmä princeznej nahrášku, o ktorej sme si nielen čítali, ale aj hrali divadlo, ktoré si vymysleli deti a robili na ne aj kulisy. Musíme toho nášho syna už oženiť. Pravda. Oznám! Náš princ sa chce oženiť. No, a z akého ste kráľovstva? Z najkrajšieho. Šaty máte pekné, ale... No, nohy sa už posel. Som taký unavený. Končíš! Bude svadba 3 dni a 3 noci. Nechýbal ani nočný lampionový pochod. Ten radi ukončujeme pri našom Andersenovom strome, ktorý sme pred mnohými rokmi zasadili presne na jednej takejto rozprávkovej noci. Pred spaním sme navštívili tajomný archív v podzemí našej knižnice. A všetko sme zakončili rozprávkou.